Príjemný dobrý deň po kolená, kde sa začína práve v tejto chvíli už 5. deň charitatívneho bicyklovania v rámci 10. ročníka podujatia Káčer na bicykli 2023. Dobré ráno, pozdravujeme všetkých, aj divákov televízie TA3, aj tí, ktorí sú tu priamo na námestí Slovenského národného povstania po Zvolene, tu nedaleko fanzóny, kde si chodia rodinky, určite sa športovať aj trošku relaxovať, ale my tu dnes máme trošku štafetnejší dôvod, že sa tu stretávame s Petrom Káčerom, ktorý sa vydáva, no myslím, už to bude celkom dlhá trasa, ako sa cítiš? To je áno, pájeno, keď si budem rád, keď vidíte za ten môj. Poteším, tá trasa by to mala byť rovinatá, predsa len tie kopce vyčerpávajú peloton. Určite áno, človek už má aj svoje. Aj mám trošku bolesti, takže aj zase všetko by to rád dobre, takže určite to zvládneme. Držíme palce, Peter. Ďakujem pekne. Alex tu pozdravil všetkých tak hromadne, ja skúsim byť taká konkrétnejšia, aj keď možno nie na všetkých sa dostane, ale počas tohto podujatia sa naozaj sformulovala taká komunita cyklistov, ktorí s nami chodia na týchto jednotlivých etapách. Dokonca stalo sa toho aj také rodinné podujatie, pretože napríklad máme rodinu Kyseľovcov, ktorí s nami išli od Levočence, Spišskú Novú Ves, Tornajú, Núšťu a dnes sú tu s nami vo Zvolene. Dokonca na štartca prišiel aj Norko postaviť. Ahoj. Dobrý deň. Ako sa cítiš? Si pripravený? Áno. Super, takže toto je malý Norko Kyseľ, ktorý s nami dnes už pôjde spolu aj s rodičmi a s bratčekom 5. deň. Ďalšia rodina, ktorá tu stojí za nami, veľmi dôležití ľudia, je rodina Iždinských s malým Martinkom, ktorý má Downov syndrom. Ahoj. Tak to je jeden z tých chlapčekov, jedno z tých detí, pre ktoré bicyklujeme. Pripomínam, že v rámci 10. ročníka podujatia Káčer na bicykli je 10 jednotlivcov alebo rodín. Z toho je 6 detičiek a 4 dospelí, takže ja veľmi pekne ďakujem Martinkovmu otcovi a starým rodičom, že merali z Poltára sem cestu do Zvolena, aby podporili podujatie Káčer na bicykli a zúčastnili sa takto aspoň na štarte. Takisto pán Tomáš Dietrich, ktorý spolupracuje s nadáciou TA3, je veľkou oporou pre Petra Káčera, takže veľmi pekne ďakujem, pán Dietrich, že aj vy ste prišli. A takisto mnohí, ktorých možno nespomeniem po mene, ale som veľmi rada, že ich tu vidím, známe mená, známe tváre, takže vítajte a som rada, že ste prijali naše pozvanie na tento 5. deň. No tak správne adrenalinovo počas živého vstupu prišiel pán viceprimátor Ľubomír Zduc. Šťastný, ja vám želám pekné ránko. Vy ste si už s Petrom podali ruku, ale ešte raz, chlapi, je pekný deň a privítanie vo Zvolene. Ahoj. Vítajte vo kráľovskom meste Zvolen. Sme veľmi radi, že ste sa v rámci 10. ročníka cyklistického podujatia Káčer na bicykli rozhodli trasovať svoju cestu cez naše kráľovské mesto. Sme veľmi postení a ďakujem. A ja ďakujem. Ďakujeme, že ste prišli na bicykli, takže odhodlaní vyštartovať na dnešnú etapu. Ja sa priznám, ja som si tú etapu bol včera vyskúšať. Veľmi sa na ňu teším. Koniec koncov čaká nás niekoľko zaujímavých zástavok pri historických objektoch, ale o to viac to bude zaujímavejšie ako včera, že dneska to bude v pelotóne na čele s vami Káčerom. Ja od začiatku nášho charitatívneho bicyklovania tento týždeň robím takého amatérskeho meteorológa. Prosím vás, ako to dnes vyzerá? Ospravedlňujem sa, dneska sme si slnko neobjednali, ale garantujem, že prečo nebude. To potrebujeme, samozrejme. Peter Káčer do každého mesta, odkiaľ štartuje, prináša aj šek v hodnote 1000 €. To je nad rámec tej pomoci, ktorú poskytuje nadácia TA3 v rámci charitatívneho podujatia Káčer na bicykli. Lebo jednou stránkou je to bicyklovanie pre tých 10 rodín a plus ešte vždy odovzdáva aj šek na mieste. Tentokrát samospráva mesta Zvolen, lebo vždy o tom rozhoduje samospráva, sa rozhodla pre občianske združenie Via Aba a máme tu už pani Luciu Lazarovú, ktorá si ho prevezme. Nech sa páči. Ďakujem. Lazarová, ak vám môžem poprosiť. Ďakujem za potlesk. Ak vás môžem poprosiť pár slov o vašom občianskom združení, čím sa zaoberáte, skúste nám ho predstaviť a prípadne, ak už viete, aj na čo použijete tú sumu. No, takže my sme centrum vznikli v roku 2017,
terapia, ABBA vo Zvolene. Takisto máme centrum aj v Košiciach a tento rok sa nám podarilo otvoriť ďalšie centrum v Martine. A zaoberáme sa pomocou pre deti a rodiny s poruchou autistického spektra. A vzniklo to za iniciatívy rodičov a odborníkov. My sa snažíme každý deň pomáhať týmto deťom a učiť rodičov, ako správne nasmerovať detičky, aby mohli fungovať lepšie a zapadať medzi nás. Ďakujem veľmi pekne, to je veľmi sympatická a záslužná činnosť. Takže pýtať sa zástupcu mesta, že prečo práve tento výber, už je hádame zbytočné, ale predsa len pár slov. My samozrejme občianske združenie VIAVA registrujeme, koniec koncov snažíme sa ich podporovať aj dotačnými prostriedkami z rozpočtu mesta. A uvedomujeme si, že odvádzajú neskutočnú a výnimočnú činnosť, nakoľko naozaj detičky s týmito diagnózami pribúdajú. A musíme si uvedomiť, že tieto deti sú nadané, talentované, výnimočné, akurát, že majú istú bariéru zapojiť sa do väčšinovej spoločnosti. Veľmi pekne ďakujem, že odvádzate týto činnosť. Ďakujeme pekne. A ja sa otočím už rovno takto vedľa a budem pokračovať aj so zástupcom občianskeho združenia Cyklo Zvolen, pretože tí pre nás vlastne dnešný program pripravili v spolupráci s mestom samozrejme. Takže pán Juraj Hulina, ktorý je vedľa mňa, Katia, dnes pôjdeme. Tak až môžem takto v krátkosti zo Zvolena pôjde cyklochodníkov alebo rovnou cestičkou na Sviač, ktoré je veľmi známe kúpeľné mesto, odtiaľ sa presunieme cez Veľkú Lúku, Hronsek, tam sme robili krátku zastávku pri drevenom artikulárnom prostoríku a cez Vlkanovú popri letisku Sriač sa vrátime cez Zvolenú. Skúste taký odhad pre amatérských cyklistov, bude to náročná trasa, máme tam nejaké výjazdy? Je to veľmi náročné, je to podobenie a prevýšenie až 10 metrov, ja som tu na veľkú. Super, a počul som, že aj osmrzli deň, takže môžeme namotivovať tých, ktorí ešte rozmýšľajú. Túto etapu si nenechal uísť aj pravidelný účastník, zástupca televízie, teatri a môj kolega motoristický novinár Dudo Dubravský. Takže vám pekné ráno, každý rok sa rozprávame o tom, čo pre teba táto akcia znamená. Nikdy nevykáš. Dobre, áno, zdravím všetkých účastníkov tohoto podujatia, samozrejme aj našich divákov. Ja som veľmi rád, že som mohol prísť aj tento rok. Znamená to pre mňa veľa. Veľmi sa z toho teším, že aj ja svojou troškou môžem prispieť k tejto akcii karitatívnej. Teším ma, že vždy pomôžeme tým ľuďom, ktorí to potrebujú, tým detičkám. Dnes som prišiel aj s posilou, mám tu najmladšieho syna, ten sa na to tiež veľmi tešil. Tešíme sa na tú etapu, radi sem chodíme a je to vždy pre mňa zážitok. Musím povedať jednu vec, ešte ak dovolíš, dúfam, že máme toľko času. Keď sa chýbam na Peťa, zdravili sme sa. Peťa, ahoj. Je to 10. ročník a chcem povedať jednu vec. Ja mám z toho veľmi nejaký zvláštny pocit, pretože tie roky nám strašne idú a nezačínali sme ako 20 ročník, ani ako 30 ročník. A máme tie svoje roky a ja mám taký pocit, že každý ten ročník je pre nás ťažší a ťažší, hoci som sa dozvedel, že tá etapa nebude veľmi ťažká, takže Peťo, držím palce, do toho Trenčína a nedorazíme v pohode. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ja ešte stručne pripomeniem spôsob, akým je možné podporiť tých 6 detičiek a tých 4 dospelých, pre ktorých bicyklujeme. Je to či už zaslaním prázdnej SMS-ky na číslo 832 alebo príspevkom na účet nadácie Teatry. Všetky tieto peniaze sú určené na pomoc jednotlivcom alebo rodinám, pre ktoré tento rok Peter Káčer bicykluje. A to posolstvo je vlastne vždycky asi také, že ak on ako handicapovaný športovec môže podávať naozaj takýto veľmi obdivuhodný športový výkon, tak prečo by sme my vlastne zdraví, ktorí tento problém nemáme, nemohli aspoň poslať minimálne to 1 euro na pomoc tým, ktorí tú našu spoločnú pomoc potrebujú. Takže toľko k podujatiu Káčer na bicykli a k tomu posolstvu tej charitatívnej misii, vlastne, ktorú Peter dnes ide naplňať už 5. deň v poradí. No a samozrejme, že tu na námestí Slovenského národného povstania vo fanzóne nebude ticho celý deň. Občianske združenie Cyklo Zvolen pripravilo zaujímavé atrakcie pre deti, či už do súťaže, beh. Dokonca dozvedel som sa, že mestskí policajti postavili detské dopravné ihrisko, tak ak nechcete ísť s nami tých 24 km, môžete nás tu počkať do poludnia, keď je plánovaný cieľ dnešnej etapy. Takže o program tu bude postarané a v tejto chvíli nám nezostáva iné, iba odštartovať tento cyklopeloton. Takže
Bude to po krikom 832, pretože to je to už viackrát spomínané SMS-kové číslo, na ktoré je možné podporiť nadáciu Teatry. Takže poprosím všetkých, ktorí tu sú, povzbudíme týchto cyklistov, odštartujeme ich 832. Takže nasadnúť, nasadiť príľby a ideme na to. 8, 3, 2, aj odštartované, 8, 3, 2. Startujeme ďalší deň charitatívneho podujatia Káčer na bicykli. 8, 3, 2. 8, 3, 2.